prasiatko Pepa. A toto je môj bráček George. Toto je naša mamička. No a to je náš ocko. RTVS uvádza animovaný seriál Prasiatko Pepa. Nové auto. Pepa sa už teší. Idú sa previesť v ich starom aute. A čo keby sme stiahli strechu? Dobrý nápad. Pepa a George milujú toto auto. Ste všetci pripútaní? Jasné. Tak môžeme vyraziť. Milujem naše auto. A naše auto miluje nás. Je tak? Čo je? Ten zvuk neveští nič dobré. Čo sa deje, ocko? To práve neviem. Poďme s ním do dielne detka psa. On ho opraví. Dobrý nápad, mamička. Ty s každým autom. Už viem, prečo ste prišli. Vaše auto vydáva čudné zvuky. Ale vy si s tým určite poradíte. Áno, ale potrvá to celý deň. Práve keď sme sa chceli ísť trochu povoziť. Nebojte sa, zatiaľ vám požičiam toto nové. Ďakujeme, detko pes. Mám vám stiahnuť strechu? Áno, prosím. Strecha sa ovláda červeným tlačidlom. Aké chytré auto. Keď sa vrátite, bude auto opravené. Ďakujeme, detko pes. Dovidenia. Majte sa. Pekný deň. Nové auto sa všetkým veľmi páči. Koľko rôznych tlačidiel je tu. To zelené slúži na čo, ocko? Uvidíme. Čarovné okná! Ocko, môžeš dať tie okná zas dole? No, A ten modrý gombík je na čo? to netuším. Uvidíme. Toto auto je super. Necháme si ho? Ho nechať. Máme ho požičané len na dnes. Ach jaj, tuším, začína pršať. Áno, zatiahneme strechu. Moment. Ktorým tlačidlom zatvorím strechu? Ups, ja som nemehlo. Toto treba stlačiť. Nové auto ostriekalo ocka vodou. Stlačil si iný gombík, ocko. Skúsim tento. Ups, to nie je on. Tak tento. No. Pomoc! Ocko zabudol, ktorým tlačidlom sa zatvára strecha. To auto ma asi nemá rado. Skús červené tlačidlo. Hurá! Ale už prestalo pršať. Môžeme strechu zas stiahnuť? Jasné. Auto opravil. Auto je opravené. Super! Ďakujeme, detko pes. Drobné si nechajte. Vďaka a príďte zas. Dovidenia. Dovidenia. Majte sa. Nášmu starému autu nič nechýba. To nové bolo skvelé, ale mám rada naše staré auto. A naše staré auto má rado nás. Je tak? Na slovenskom znení spolupracovali Michaela Drotárová, Marek Majecký, Renáta Rundová, Štefan Bučko, Radomír Zuzula, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Peter Sýkora, Soňa Poliaková, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2016.